Čaute, tak ja vás vítam môjho nového videa, ktorý bude ohľadom toho, že by som sa vám chcel poďakovať za to, čo 10 followerov. No tak, dúfam, že to ešte trochu pribudne, ešte pribudnú tí ľudia, dúfajme trošku, ale toto je niečo. No tak, dnes si zahráme hru Happy Wheels, tak sa do toho môžeme hneď aj pustiť. No tak, ideme na... skúsim si hneď prvé. Tak. Toto je. Čo tu mám robiť do pekla? Čo tu mám robiť? Wow, čo to bolo? Ale nejak to nejde, kašlem na to, ideme na iné. Ideme na Demon Slayer. Joj, čo to je? Ideme. Chalan dobre dáva. Opa. Doriti. Fuck. No tak, ideme. Hop. Ideme ešte ideme. A čo tu treba urobiť? Čo tu treba urobiť? Do pekla. Idiot padol. Čo to je? Probably you need to go. Nemám si rýchliť. Potrebuje zrýchliť. Doriti. Ideme. Hop. Idiot. Doriti. Dneska to parádne sfailíme. A čo to je? To vyzerá nekde. Vyzerá. Do pekla. Jaj. Jaký tlstý za tým traktorom, šťastie sa to vie hýbať. No čo to robí? Jaj. Čo to je? Jaj. Bože, čo tu mám vyliesť? Čo tu? Wow. No tak toto sme dali, prvá mapa. Wow. No ideme sem. A čítaj sa. Haha, ja ťa hneď chytím. Haha. Aký gymnasta, Ježiš, čo to robí? Hovorím, že to je gymnasta, čo? So mnou sa idete hádať. Victory. Tak, ideme ďalej. Ideme sem. Skúsime. Ideme. Nie. Ale ideme s dedom, čo? Baby, ideme. Hop. No, čo to? Ty blúzňa, leď. Ja som vedel. Proste pán. Ideme. Sem. Nemáš peniaze, Čo je tu? Wow. A čo tu mám robiť ako? Asi nič. Ideme niekde inde. No ideme sem. Nemá to zlý rating. Pogo. Hop. Hop. Ježiš. Plasa. Jaký idiot. Nevie lietať. No. Pozor. Nie, do dery, nie. Aj. Bože. Hop. Hop. Ideme. Čo to robí? Nič. Ne, naspäť.
Čo robíš? Ahaha. Joj. Pane Bože. Pane... Líže mu riť. Pane Bože. No, no. Ó. A na hlavu. Bam. Jaj, ty dežo. Tu sa z toho asi nedostanem. Wow. No, ježiš, ideme nové. Toto by ste sa nedočkali, kým by som to prešiel, tak... Tololo. Tam by malo byť trololo, a to je jedno. A ideme. Trololo. Ježiš. Čo to je? Slow, ale ja nespomalím. A? Vyberieme si tohto. Jaj. A čo tu? Spiderman. Nič. Čo tu mám robiť, Bože? Čo tu mám? Idem dozadu. Aha, jaj. Prežil som. Ideme ďalšie. Ideme sem. Ideme matku s 2 dcérami, alebo čo? Čože? Ja mu dám poga, áno ty. Ježišmaria, tak idem s pogom, no. Aby sa tešil chalán. Čo som spravil? Kde je pogo, kde je? Tu je. Nie. Tu je. Kde je pogo? Tu je pogo. Nie! Ježiš. Tu je. Hop. Wow. Musím to dať. Very good. Very good. Tak asi naspäť. Ježišmaria, čo to je? Taký idiot ten poko. No. Už som tam bol. No, pretiahni sa. Wow. Toto neznášam. Akože pro. To dám, to je v pohode, ty. Ja ti hovorím, že to dám, ty. To je ťažké docela. Wow. Teraz toto. Blbá tyč. A teraz to dám. Ninja. No padni tam už, Bože. Fuck the system. Ježiš, aký idiot. Kašlem na to. Neviem, na ktoré idem. Tak už asi si zahráme len poslednú mapu a potom ukončíme video. Ty.
Vyskoč. Vyskoč, neser ma. Vyskoč. Odsekni si nohu, idiot. Ale ty si ale debil. Vyskoč, vyskoč. Ty si spro. A? Doriti. Upa. Ešte raz. Dúfam, že to dám už. Aha. Bože. Tu sa podlomím a je po mne. A ja som vedel. Vyskoč. A ja sakra. No, ideš. Wow. Vyhrali sme. No tak, ja už to asi ukončím a chcem sa vám ešte raz poďakovať za tých 10 odberov. Určite, keď sa vám bude chcieť, zdieľajte video, dajte like, koment a ak sa vám nepáči, dislike, alebo neviem. No tak, ďakujem vám veľmi pekne a čaute.